Koľko peňazí dostanete z vašej výplaty vy? A koľko štát? Ak ste zamestnaní na trvalý pracovný pomer a zamestnávateľ zaplatí za vašu prácu 1000 eur, aká časť z toho ide rovno do vášho vrecka? Je to okolo 45%. Málo? Prerátajme si to na príklade. Idete sa zamestnať na farmu. Farmár potrebuje každý mesiac vykopať takúto kopu zemiakov. Môže za to dať maximálne 1000 eur mesačne, inak by sa mu to už neoplatilo. Vy za ním prídete a poviete: počuj Marián, ja ti to vykopem. A on vám povie: super, ale počuj, najradšej by som ti rovno dal tých 1000 eur na ruku, no to je žiaľ protizákonné. Musíš sa mňa zamestnať na trvalý pracovný pomer. Musím ti dať strávne lístky, polovicu z nich musím platiť ja, tak ti to odrátam z výplaty. Potom na odvodoch zaplatí 342 eur a potom daň z tvojho príjmu je 55 eur. A potom ešte druhú polovicu z tých strávnych lístkov si hradíš ty, tak aj to ti musím odrátať. Tebe ostane už iba 514 eur a 88 v gastráčoch. Vy si poviete, že OK, však lepšie ako drátom do oka. No dobre. Po mesiaci ste dostali gastráče a 514 eur. Idete ich minúť. Cena vecí, za ktoré to miniete, je vrátane DPH. Z jedla za 150 eur je DPH 13. Z ostatných vecí za zvyšných 452 je DPH 75. Čiže tovar, ktorý si za to kúpite, má dokopy reálne hodnotu 513 eur. No pozor, nie všetok tovar. Na niektorý tovar sa vzťahujú aj spotrebné dane a clo. Ak natankujete benzín za 60 eur, DPH je 10 a spotrebná daň je 28 eur. Skutočná hodnota toho benzínu je 21 eur. Možno si poviete, že nemáte auto. No ak jazdíte autobusom, tak benzín sa premieta do ceny lístkov. Ak si kúpite 15 krabičiek cigariet za dokopy 55 eur, DPH je 9 a spotrebná daň je 28. Skutočná hodnota týchto cigariet je 17 eur. Spotrebnú daň platíte aj za elektrinu a alkohol. A potom clo. Ak si kúpite napríklad vreckový diktafón s rádiom za 100 eur, pri importe sa platilo 16 eur DPH a clo 10 eur. Skutočná hodnota toho diktafónu je 73 eur. V tomto prípade z tých 1000 eur vám ostalo 446 eur. Štát si zobral 554 eur. 55%. To je viac ako polovica. Viete, čo to reálne znamená? To znamená, že ak ste od 8 ráno orali zemiaky, mohli ste sa už o 11:30 nájsť a ísť domov. No vy namiesto toho musíte pracovať až do 5. Alebo zoberiete si hypotéku na byt, ktorú budete splácať 30 rokov. Mohli by ste ju mať splatenú o 16,5 roka skôr? To znamená viac ako polovica. A v podstate to aj znamená, že tu máme taký 55% socializmus. To naozaj človek v 21. storočí musí viac ako polovicu príjmu nutne odovzdať? A či už za ňu dostávame primerané služby od štátu? Alebo kauzy? O to možno na budúce. Ak chcete ovplyvniť, že čo štát s tou vašou polovicou spraví, alebo či vám ju vôbec zoberie, môžete ísť zvoliť. Len si treba dobre prečítať volebné programy. A či to za to stojí? Pri čistej mzde 553 eur, čo je menej ako mesačný nájom dvojizbového bytu v Bratislave, vaša polovica predstavuje vyše 26 000 eur za jedno volebné obdobie. To sú 4 roky. Dúfam, že sa vám toto video oplatilo vidieť. Ak si myslíte, že sa oplatí vidieť aj ostatným, môžete ho zdieľať na svojom Facebooku. Ak chcete dostať e-mail vždy, keď vyjde nové video, prihláste sa na náš newsletter. A najbližšie, keď vám príde na účet výplata, si spomente, že to je vlastne iba polovica z toho, čo ste zarobili.